Ahojte! Volám sa Ester Janková. Volám sa Viktória Vargová a študujeme na strednej odbornej škole technické a agropotravinárske v Rimavskej Sobote. A poďte s nami. Učiteľom odbore cukrár pekár, v 4. ročníku si získaš výučný list. Školu navštevujeme už druhý rok v odbore cukrár pekár. V prvom ročníku sme sa naučili mnoho nových výrobkov, ktoré predtým sme nevedeli. Tradícia aj budúcnosť v jednom. Spolupracujeme, učíme sa, tvoríme. Takto vyvalkáme a plníme klasické orechové a makové záviny. Žiaci sa počas štúdia naučia pripravovať rôzne druhy chleba, pečiva, koláčov, zákuskov, ale aj zdobenie tort a prácu s čokoládou či marcipánom. Prečo si vybrala tento odbor? Som si vybrala, pretože ma baví pečenie a rada pracujem s rukami. Tu napríklad môžete vidieť lískové cesto. Napríklad z lískového cesta môžeme pripraviť šatôčky. Naše cukrárske a pekárske výrobky sa predávajú v našom školskom bufete našim žiakom a profesorom. Na teórii sa učíme nasledovať odborné predmety. Cukrárska technológia, Pekárska technológia, odborný výcvik, suroviny, technologické výpočty, odborné písanie. strojáre zariadenia. Čo vás zaujalo na odbore cukrár-pekár? Ktorý vás zaujímala práca? Tradičné, ale stále moderné remeslo. Preplatenie doma a